chcel. Takže čaute, ja vás vítam u 4. dielu Minecraftu. Stále som tu s touto krásavicou. Ježiš. Jej. Hej, rozdiel sa. Ja idem ťažiť drevo, ty sa postaraj o plochu. A ideme postaviť reálny barák. Nemôr nejakú chatrč. No choď preč aj s tvojou chatrčkou. Ale nie, hráme spolu, mali by sme byť k sebe dobrí. Žiadne bany, žiadne killy, nič. Mali by sme si pomáhať. Čože? Nie si nadávať a robiť zle. Yes, sir. Ja mám v truhle. Potrebuješ drevo? Ok. Keby náhodou potrebuješ, tak povedz. Som ochotný ti poskytnúť čokoľvek, čo potrebuješ. Už mám stack dreva. OK. A zasa... Hej, nechám oak saplingy. Hej. Tak vytvor jednu truhlu a potom tam daj iba špeciálne saplingy. Tam ho máš. Hej, a toto daj preč, to není pekné. Čo mám ísť ďalej robiť? Ešte mám ísť oné? Hej. Čo? Hej. Čuzaha, ja som sa dostal na strechu. Ja neničím, ja to robím tak posedenie ako keby. To sa mi moc nepáči. Neviem, je to také zvláštne. Ne, to si postavia pekný dom. Hej, dom postavíme v nejakom 4. dieli. No, tak v nejakom 10. Nie, teraz natáčame druhý diel. Hej. Lebo jeden diel sa skladá z 2 alebo 3 partov. Lebo veď... Pozri, aha, takto sa pôjde na druhé patro, aha. Šup.
Hej, aha, aj, vieš, kde môžeme ešte niečo postaviť? Vidíš, tam na tej hore môžeme niečo postaviť. Čo? Hej, urob nejakú obranu proti zombikom. Ha, to nak ešte toto dokončí. Ja si tu musím spraviť nejaké dosky. Ešte na jednu čestku. Zatiaľ, hej. Také útulné to je. Máš nejaké železo? Povolíš mi pec? Povolíš mi pec? Hej, a mohol by si mi vyrobiť, prosím ťa, nejaké železné veci? Myslím ako nástroje, nie oblečenie. Mne stačí, že mi vytvoríš oné, iba sekeru, krumpa, no, sekeru. Môžeš zobrať to moje železo, čo mám v truhle a môžeš z neho spraviť oné. Či už sa stalo? Ty si taký dobrý. Krumpač si mi hádzal, ale ostatné nič nemám. Aj sekerka mi za chvíľku dojde, jedine čo budem mať celú je lopata. Hej. Thanks. Ach ja. Jakú hlinu? Hlinu. Výborne. Hlina. To si meníme za toto. Tak. Idem naťažiť nejaké birch dosky. Túto postavme daj preč. To dáme ide. Daj to sem. Ja budem mať tu, takto postel. Nie, vieš, že si dám ja postel? Sem! Fakt, tam mi to nejde. Jo. Čo? Schody potrebujem. Tu máš ešte jednu bič dosku. Ja som povedal, že bič dosku. Kde máme nejaký birch? Bitch. Thanks. Tak mi to tam môžeš spraviť, keď chceš. V trúle je nejaké žradlo by som si mali zobrať. Pokiaľ nechcem čúchať k rybkám. Hej, tu sprav dvere. Tu máš bitch dosky, ešte dve, čo som ti ukradol. Lebo ja som nubka, ja kradnem všetko. Čakaj, to je tvoja trúla, lol. Jasné. Tak ju rozkoba, zober veci, rozkob ju. Hej, a mne... Daj mi truhlu niekde sem pri postel. Hej, pozeraj, kde sekám. Pozeraj. Alebo sem mi daj truhlu, sem. OK, idem ti naťažiť to birch. Ten bitch dosky.